dneska je tuším 13. apríl, 2014, ani sa nevím, nedeľa, idem do roboty, a si trošku nafilmujem, jak tu robia križovatku pri Priory. A 11. chodí tady to, teraz výnimočne, musím nafilmovať, alebo inokedy chodí tady, dolom. Také výnimočné, je basa. Centrum, konečná zastávka. Dovidenia. Pekne. Mestský úrad. Kedysi mlyny, to boli onázov mlyny a teraz sú to mlyny Pajzel. Staré fotky mám. Nasleduje zastávka Fráňa Mojtu. Paprikáreň takzvaná, stále nejaký pajzel.